Petr Kopecký a Dia Benita zvítězili ve čtvrteční soutěži pro mladé koně. Petře, moc gratuluju, tak jak jste si užili tu dnešní soutěž? Ďakujem, bolo to super, môj kon skákal veľmi dobre, ja som bol prvý jazdec, takže som s tým nerátal až tak, ale v rozeskakovaní bola super, zobral som prvú dištanc do dvojskoku, kde sa mi podarilo skrátiť ten čas, takže veľmi dobre, ešte som aj s náskokom vyhral, takže super, mám veľmi rýchleho koňa, takže paráda. Je to tak, v té druhé fáze si nadělil soupeřům zhruba 1,5 sekundy, to je opravdu velmi hodně, kde se dali ubrat ty důležité metry? Viete čo, tak ja som išiel plné riziko, lebo hovorím, je to môj kôň, takže chcel som vyhrať, nevedel, tak som išiel 1-2, už som zobral z prvej dištanci super, Oxer skočila parádne ďaleko, vedel som hneď pokračovať na kolmák, tú líniu som spravil od svalový menej a plné riziko do dvojskoku a potom som už len čakal na posledný skok, že som veľmi spokojný. Můžeš nám trošku představit tvoji 6letou klisnu? Áno, tu som minulý rok kúpil, začiatkom roka, do konca septembra som s ňou závodil, minulý rok v 5 rokoch som bol aj tu na pretekoch na CSIO, kde ešte nemal toľko skúseností, tak sa nám moc nedarilo. Potom sme povyhrávali pár súťaží národných na Slovensku, s koncom septembra dostala oddych a jazdím ju vlastne teraz 2,5 mesiaca, čo je v stajni, som jej dal zimnú pauzu zaslúženú, takže momentálne teraz zbiera skúsenosti a pomaly sa to dáva všetko tam, kam má. S kolika koňmi si zavítal letos do Šamorína? Ja mám 5 koní, mám 2 mladé, jedného 7-ročného, kde jazdím 1 hviezdu, potom mám jedného staršieho skúseného na tiež 1 hviezdu a potom som donesol Binga vlastne ako náhradníka do Poháru národov a na tie veľké súťaže mám Binga. Ale nakonec by si neměl být v pozici náhradníka, jestli mám správné informace, tak by si měl nastoupit do Poháru národů, je to tak? Áno, nastúpim do Poháru, áno, lebo Katka nedošla a vlastne Bingo pôjde. Mám správné informace, že to bude tvoje první účast v tomto Poháru národů? Nie, no tu na Slovensku áno, bol som v Mannheime tento rok, kde sa mi to moc nepodarilo, čo ma veľmi mrzí, momentálne mám z toho aj trošku taký stres, aby som pomohol tomu slovenskému tímu. Lebo v tom Mannheime sa mi to nepodarilo až tak, ale môj koň skáče momentálne super. Tento pondelok 2 dní dozadu som vyhral v Rakúsku Grand Prix 150, tak dúfam, že bude pokračovať aj naďalej takto, aspoň v piatok. Takže převládá trošku nervozita nad natěšením? Áno, určite som nervózny, lebo nerátal som s tým, že pôjdem, myslel som, že Katka pôjde, takže ja budem mať také kľudné preteky s tým, že nemám ani stres, lebo už som predkvalifikovaný do Grand Prix, takže som si to chcel trošku tak užiť, možno zozbierať nejaké horné priečky v tých veľkých súťažiach a teraz budem musieť všetko tak nadstaviť, aby som tomu týmu pomohol. Budete v rámci rozcvičení se čtvrteční Big Touru? Viete čo, nie, štartujem až zajtra. Tým, že kôň skákal v sobotu som išiel 145 a v pondelok išiel 150 Grand Prix aj rozoskakovanie, tak dneska sa nezúčastním a pôjdem až zajtra Pohár národov. Budeme držet palce. Ďakujem veľmi pekne.